bratislavskej Dubravke sa opäť stával máj. Tento rok 30. apríla predpoludním tradične pred Domom kultúry Dubravka. Máje, pôvodne mladé stromčeky, sa stávali ako znak lásky a vernosti už v 15. storočí, boli symbolom vážneho záujmu o dievča. Ľudia ich dávali pred svoje domy ako ochranu pred zlými duchmi a chorobami. Máj symbolizoval víťazstvo jary nad zimou. Mestská časť pokračuje v tradícii, ako každý rok, aj tento rok sme stavali máj, deň pred 1. májom, čiže 30. apríla, už máj tu stojí od obedia. A teraz práve po obede prebieha kultúrny program, pani Zimaniová, Dubravčanka nám spieva k tomu, také malé kultúrne podujatie ako poďakovanie, a vlastne začiatok kultúry, ktorá nám od budúceho týždňa môže byť aj po celom Slovensku, čiže teším sa, že takáto akcia prebieha a verím, že aj tento máj priniesie ľuďom v Dubravke radosť, úsmev na tvári a hlavne veľa lásky. Popoludní sa pri tejto príležitosti uskutočnil koncert, ktorý pripravil Rudolf Gery, riaditeľ Bratislavského hudobného divadla Teatro Wüstenrot, v spolupráci s Domom kultúry Dubravka. Zaspievala Andrea Zimániová, ktorú sprevádzali akordeonista Vilo Majer a na klávesové nástroje Erik Dimitrov. K 1. máju patrí aj hudba a oslava 1. mája, tak preto sme sa rozhodli aj so starostom mestskej časti Dubravka a s pracovníkmi z kultúrneho domu spoločne s Teatrom Wüstenrot uskutočniť taký mini koncert, ktorý je prvý svojho druhu po 13 mesiacoch. Čiže 13 mesiacov divadlo nemohlo nič uskutočniť, takže je to aj pre nás taký malý sviatok. Dubravka má veľmi pozitívny vzťah, pretože ja som tu v podstate vyrastala. Moja mamina býva tuto hneď za kultúrákom. Takže ja som tu aj chodievala na základku a takže Dubravku veľmi dobre poznám. Evokuje vám niečo vstávanie mája alebo 1. máj? 1. máj vo mne evokuje jar a jar mám rada veľmi, pretože sa všetko prebudza a rodia sa malé šteniatka, malé, všetko sa rodí. A stávanie mája je vždy pekná udalosť, pretože ja som bývala v rôznych teda mestských častiach a vždy, keď sa stával máj, tak bola to taká príjemná záležitosť, že ľudia sa tak zišli a porozprávali sa. Tak teraz to bohužiaľ nie je možné.